Ježišmaria, ani som si vás nevšimol. Takže moji priatelia, som sa akurát vrátil, je dobre, prestaň s tými vtipmi. Ak už mi odpustíte tieto trapné vtipy, tak sa môžeme pozrieť na to video. Čo je to vlastne to monofónne, a.k.a. mono audio? Jednoducho. Je to počet kanálov, hej. Napríklad, ja vám teraz dám záber. Toto a toto. Tomu sa hovorí stereo, čiže dva kanály, hej. Avšak mono by bol prakticky iba niekde, tu by bol jeden mono. Takže hej, no... aj tak, ale čo to je vlastne? No, monofonické audio je v podstate už v dnešnej dobe pomerne vzácna vec, ale môžete to nájsť na niektorých starších filmoch, hej, lebo niektoré sa proste neremastrovali dokonca ani do sterea. Napríklad ja tu jeden mám, počkajte na chvíľu. Toto je skvelý film, je to normálne už 4K, hej, čiže akože nie je to žiadne VHS a nemá stereo ani, čiže má len mono. No, každopádne, hej, aj tak, ale čo to vlastne je, hej? Alebo čo sú tieto kanály, dobre. V podstate je to počet týchto ako keby reprákov, v ktorých vychádza audio. Vysvetlím vám. Určite ste už niekedy počuli nejakú pesničku, prípadne film na nejakých dvoch reprákoch, ako ja tu mám napríklad. A z jedného to vychádzalo buď hlasnejšie, alebo len z jedného to vychádzalo, ako z druhého, hej. Čiže tomu sa hovorí stereo. A prípadne viac kanálov, hej, kvadro, no ďalšie proste, hej, 5.1, 7.1, Dolby Atmos a tak ďalej. No každopádne, mono nastáva vtedy, keď máte iba kvázi jeden kanál a iba, to je v podstate 0D, hej. Esenciálne, čo urobí stereo, je to, že vytvorí takú jednu líniu, že zvuk môže urobiť ilúziu, že vychádza odtiaľto trebárs. Ale čo sa stane pri mono, je to, že on vychádza presne z jedného veľmi konkrétneho miesta a to je váš jeden reprák. Teoreticky by ste mohli mať že aj 20 reprákov, ale stále z nich bude vychádzať taký úplne napiať rovnaký zvuk. Dáva zmysel? Ďakujem. Ďakujeme za zhliadnutie. Ak nás chceš podporiť, tak zanechaj like, odber a prípadne môžeš aj nejaký pekný komentár.